Dobrý deň, milí priatelia. Nedávno vyšla zaujímavá publikácia o pravicovom extrémizme v Strednej Európe a o vytváraní polovojenských jednotiek, ktoré sú hrozbou násilia v svojich krajinách. Slovensko v tejto publikácii zastupoval Inštitút pre verejné otázky, preto vítam v štúdiu pod lupou riaditeľa tohto inštitútu, pána Grigoria Mesežníkova. Dobrý deň. Dobrý deň. Prečo vlastne táto publikácia vznikla? Alebo spýtam sa inak, vieme, prečo vznikla, lebo pravicový extrémizmus, ale je taký veľký nárast pravicového extrémizmu? No práve toto bolo cieľom celého výskumného projektu, ktorý sa realizoval v priebehu roka. Tou hlavnou organizáciou, ktorá vypracovala metodológiu a oslovila partnerov, bol Political Capital Institute, to je maďarský think tank nezávislý. A tým, že náš inštitút sa venuje problematike nacionalizmu, extrémizmu, všetkých tých javov spojených s presadzovaním rôznych toxických ideológií, nerovnosti, sa zaoberá už niekoľko rokov. V roku 2008 sme spolu s jednou nemeckou nadáciou a s ďalšími partnermi vypracovali štúdiu. Vtedy táto problematika ešte nebola asi tak, aby som povedal, pertraktovaná v takej až naliehavej forme ako dnes, ale predsa len už na tej extrémistickej scéne vtedy začalo dochádzať k určitému preskupovaniu a k zmene taktiky a k snahe extrémistických radikálno-nacionalistických síl preraziť na politickú scénu, takže vtedy sme tieto naše aktivity výskumné, analytické a publikačné začali. No a v priebehu niekoľkých rokov sa nám podarilo na tejto téme vypracovať zaujímavé analýzy, aj teda s ďalšími partnermi. No a keď Political Capital Institute nás oslovil s tým, že by bolo zaujímavé v novom kontexte, o ktorom teda asi dnes budeme hovoriť, po roku 2014 dochádza k väčšej radikalizácii práve takého násilného typu, a to súvisí s niektorými medzinárodnými, by som povedal, udalosťami, tak sme sa rozhodli, že sa pozrieme na to, ako ten extrémizmus sa prejavuje v násilných formách, či už vo verbálnych. A tam je, teda vieme, že situácia je naozaj veľmi znepokojujúca, pretože nenávistné rieči sa stali súčasťou verejného diskurzu. Ich šíria politici, šíria ich rôzne mienkotvorné osobnosti a tak ďalej. To sa bohužiaľ presadzuje, no ale už tá situácia sa začína zvýrazňovať ešte viac tým, že vznikajú potom aj skupiny, ktoré presadzujú násilné metódy. No a tu vždy bolo určité podhubie pre aktivity rôznych skupín, ktoré presadzovali práve tu už spomenané princípy nerovnosti, respektíve, by som povedal, akejsi supremácie, neviem, biele rasy nad inými ľuďmi, väčšinového národa voči menšinám, adorácia rôznych režimov totalitných, najmä teda, pokiaľ ide o pravicový extrémizmus, tak nacistického režimu v Nemecku a fašistického režimu počas Slovenského štátu. Ale dochádza v posledných rokoch aj k veľmi nepríjemným a znepokojujúcim udalosťom v susedných krajinách, kde v podstate tieto násilné aktivity vyústiujú do významných politických pohybov. No a tu ten rok 2014 vôbec som uvedol nenáhodou, pretože v roku 2014, ako vieme, v Ukrajine došlo k infiltrácii zvonku jednak ideologickej a jednak aj priamo vojenskej. Hej, časť tejto krajiny bola anektovaná iným štátom a na malej časti územia práve aktivity rôznych polovojenských skupín boli vlastne spúšťačom vonkajšej agresie. No a tento náš výskum ukazuje, že aj tu na Slovensku sú ľudia, ktorí pod vplyvom svojich ideologických konceptov a zároveň aj by som povedal s prihľadnutím na to, že dochádza k určitej infiltrácii zvonku a dokonca k snahám takéto skupiny vytrenovať, vznikajú proste takéto polovojenské skupiny, ktoré sa v otvorenejšej alebo v skrytejšej podobe hlásia proste k zmene politického režimu. Pod plaštikom rôznych ideológií, pravicové, extrémistické, radikálno-nacionalistické, nacistické, alebo dokonca ideológie, ktorá sa formálne tvári ako protifašistická, ale de facto proste vychádza z predstavy napríklad o slovanskom bratstve, a teda to slovanské bratstvo sa interpretuje ako osobitný vzťah Slovenska napríklad s Ruskom. Čiže aj tu
V tomto projekte sme neskúmali iba aktivity extrémistických skupín. Na Slovensku sú experti, ktorí sa tomu venujú dlhodobo. Ale pozreli sme sa na to, ako práve prejavy extrémizmu v tej najnasilnejšej podobe, v podobe dokonca aktivít polovojenských skupín, v kontexte tej indoktrinácie zvonku, infiltrácie aj dokonca personálnej, ako teda Slovensko v tejto otázke dnes proste sa prijavuje. No a dopracovali sme sa celkom zaujímavým zisteniem. Tieto zistenia sú publikované. Môžeme sa pozrieť na Slovensko, môžeme sa pozrieť na iné krajiny. V rôznych krajinách, a teda išlo Vyšegradské štáty plus Rakúsko, nasilné extrémistické skupiny sa prejavujú rôznym spôsobom. Ono to súvisí samozrejme s tým, a opakujem, jednou z takých hlavných, hlavná optika bola, ako to súvisí s snahou rôznych ruských aktérov preniesť sem proste predstavy o tom, ako má vyzerať spoločnosť, ako má vyzerať vzťah, povedzme, medzi Slovenskom a Ruskom, alebo ďalšími krajinami a Ruskom, ako by tieto krajiny sa mali správať už dnes ako súčasť transatlantického partnerstva alebo európskej integrácie. Takže to všetko bolo súčasťou našej analýzy. Čiže je tam 5 štúdií v tej publikácii za každú krajinu, krajiny V4 a Rakúska. Áno. A zistili ste v rámci všetkých tých 5 štúdií, že všetky tieto extrémistické skupiny, respektíve polovojenské jednotky, majú nejaký kontakt s Ruskom? No, zistili sme, že existuje silná väzba medzi, povedzme, tými ideologickými základmi rôznych skupín. Opakujem, sú tam aj pravicové extrémistické, povedal by som až neonacistické skupiny, a potom sú tam skupiny, ktoré sa hlásia k iným ideologickým vzorom, ale aj tiež vyvíjajú aktivity, ktoré by som označil za extrémistické, a teda trénujú napríklad, ale tvrdia, že oni nie sú fašisti, nie sú nacisti, ale inklinujú k rôznym vzorom, povedzme, z Ruska. No a u všetkých týchto skupín takým spoločným menovateľom je odpor k liberálnej demokracii, silná kritika zaradenia Slovenska do tzv. Západných štruktúr a obdiv k Rusku. To znamená... A kritika teda, NATO celkom istý. Samozrejme, kritika NATO, kritika Európskej únie, najmä teraz na pozadí tej tzv. Utečeneckej krízy. Čiže z pohľadu, ak teda sa pozeráme zvonku, tak tieto rôzne skupiny na Slovensku, v Českej republike, v Poľsku, v menšej miere, ale predsa len aj tam sú takéto skupiny, v Maďarsku a v Rakúsku, tak oni otvorene hovoria o tom, že proste tie sociálno-politické formy, ktoré sú príznačné pre dnešné Rusko, alebo ruská zahraničná politika. To všetko vyvoláva v nich pozitívne reakcie, sympatie a obdiv. Čiže oni sa otvorene hlásia k vplyvom z Ruska? Oni sa hlásia, áno. Ako oni k svojmu ideálu? Alebo... Tak podporujú, povedzme, napríklad, ak chceme byť konkrétni, pretože je jasné, že sympatie k štátu sa môžu vyjadrovať v podobe, neviem, sympatie napríklad ku kultúre, k Ukrajine, k ľuďom a tak ďalej. Ale keď sa pozrieme na aktuálne kroky napríklad súčasného ruského vedenia v zahraničnej politike, rusko-ukrajinský konflikt, tak všetky tieto skupiny sú na strane Ruska. Nepodporujú Ukrajinu, ale nachádzajú viac dôvodov na to, aby sa stotožnili s politikou súčasného ruského štátu. Konfrontácia medzi Ruskom a Západom. Napriek tomu, že my sme súčasťou Západu, my sme Európska únie, teda súčasťou Európskej únie a NATO, tak zastancovia týchto názorov sú na strane Ruska. V konflikte v podstate so Západom, súčasťou ktorého sme my, samozrejme rusko-americká konfrontácia v úvodzovkách, vnímajú to samozrejme ako konfrontáciu, kritizujú Spojené štáty a znovu stoja na strane Ruska. U niektorých z týchto skupín, najmä teda v Českej republike a na Slovensku, v Poľsku sa to prejavuje v menšej mere, takmer marginálnej, je aj silná afiliácia k takým panslovanským myšlienkam, to znamená snaha hľadať v dejinách nejaké zdôvodnenie súčasných osobitných, ako teda oni radi by presadzovali osobitné vzťahy medzi Ruskom a napríklad Českou republikou, Ruskom a Slovenskom. No ale teraz, keď hovoríme teda v opačnom garde, to znamená, teda tieto skupiny tu v strednej Európe inklinujú k Rusku, ešte identitárne, tzv. Identitárne hnutie v Rakúsku, čo je tiež také nacionalistická skupina. Ale teraz dôležité je uvedomiť si,
aká je tá interakcia opačným smerom. To znamená, či sa dá hovoriť o tom, že Rusko, či už ako štát, alebo rôzne aktéry, naozaj podporujú tieto skupiny a naozaj sa zapájajú aktéry z Ruska priamo do aktivít nasilných, do aktivít polovojenských, do aktivít vyvolávajúcich napríklad nenávisť medzi jednotlivými skupinami a tak ďalej. No a tu, podporujú? No a tu boli zaznamenané rôzne prejavy a rôzne aktivity, ktoré samozrejme treba špecifikovať a treba presne pomenovať. Tak napríklad z takých otvorenejších prejavov podpory týchto hnutí a priamo teda aj tých aktivít skupín v oblasti, ja neviem, zvýšenie napríklad vojenskej prípravy, bol zaznamenaný jeden príklad v Maďarsku, keď príslušník neonacistickej ozbrojenej skupiny zastrelil policajta a zistilo sa, že bol v kontakte celá tá jeho skupina, to bol starší občan, asi 75-ročný, a bol členom Maďarského národného frontu, tak túto skupinu mal na starosti jeden človek, ktorý pracoval na ruskej ambasáde v Budapešti. Hej, že ten sa zúčastňoval dokonca priamo, to znamená pracovník ruskej ambasády, zúčastňoval priamo na tréningu. Paintballovom tréningu tejto skupiny, neonacistickej, otvorenie neonacistickej skupiny. Hej, aj bol odsúdený ten človek za to, ten človek je momentálne zaistený a tento človek je momentálne vyšetrovaný, ale túto skutočnosť jednoducho proste zaevidovali maďarské štátne orgány. A ako toto ruské veľvyslanectvo vysvetlilo? Ruské veľvyslanectvo samozrejme to nejakým spôsobom nemohlo vysvetliť. Ten človek, ktorý mal na starosti, ktorý teda bol evidentne takzvaným kurátorom, to znamená operatívcom, už samozrejme v Budapešti nie je, tak v takýchto situáciách sa to rieši spôsobom proste, že je odvolaný. Ktorý je v súlade s diplomatickým protokolom, so vzťahmi. Bolo to veľmi samozrejme zo strany Ruska mrzutá vec, pretože sa odhalilo to pozadie. Ale teraz, to znamená, že toto je niečo, čo je tak povedať považované za taký hard evidence. Proste voči tomu, ťažký sa, nedá, dôkaz, voči tomu sa nedá nejak ohradiť a tvrdiť, že to je nejaká konšpirácia, alebo že to jednoducho nebolo. Bolo to zaznamenané, maďarské orgány toto prezentovali. No teraz, povedzme, situácia na Slovensku, my tu máme rôzne skupiny, nevždy by som povedal rovnakej ideologickej orientácie. V prípade napríklad jednej z takýchto skupín, a to je Vzdor Kysuce, to je neonacistická skupina okolo Mariana Magata, ktorý momentálne ináč je vyšetrovaný pre podozrenie zo spáchania rôznych trestných činov, tak táto skupina cvičí v lesoch, ale neboli preukázané nejaké, napriek tomu teda, že oni prejavujú sympatiu voči Rusku, tak neboli preukázané nejaké skutočnosti, ktoré by svedčili o tom, že napríklad niekto z Ruska priamo ich podporuje. Hej, však toto ešte, zatiaľ teda, tak my nie sme orgány činné v trestnom konaní, my sme pracovali s otvorenými zdrojmi, ale napríklad pokiaľ ide o slovenských brancov, tak slovenský brance je skupina, ktorá bola založená priamo z Ruska. Bola založená ľuďmi, teda slovenskými občanmi, ktorí prešli tréningom Ruskej federácie a po navrate na Slovensko podľa vzoru tých ruských vojenských takých športovo-vojenských klubov vznikli slovenské brance ako neregistrované združenie, ktoré sa venuje rôznym takýmto športovým vojenským činnostiam. No a boli zaznamenané tréningy. Ale prečo vlastne trénujú? Nerozumiem tomu. No, trénujú, pretože oni tvrdia, sú, že oni športujú, alebo... Nie, to je celá ideológia za tým. Za tým je ideológia, ktorá vychádza z toho, že Slovensko potrebuje obranu. Oni vlastne je touto, takouto domobranou. Oni vidia, že... Obranu voči komu? Voči, no tak toto je dobrá otázka. Obrana voči všetkým nepriateľom. Toto deklarujú, že oni bránia Slovensko proti všetkým nepriateľom a v prípade, keď dojde proste k situácii, že bude treba brániť, tak normálne aj zo zbrania v ruke budú to robiť. No ale keď čítate, povedzme, ich nejaké komunikáty, to znamená ich vyhlásenie, to, čo majú na svojich facebookových stránkach a tak ďalej, tak vidíme, že majú zásadný problém
s NATO a Európskou úniou a obdivujú Rusko. To znamená, v tejto situácii, samozrejme, teda pri podobnej orientácii sa dá usúdiť na základe toho, k čomu sa hlásia a čo kritizujú, že v prípade, ak by na Slovensku došlo k nejakému konfliktu, tak títo ľudia by asi bojovali na strane tej síly, ktorá má problém s NATO, s Európskou úniou, s liberálnou demokraciou. No, tak, A čo na to polícia? A zrejme to zatiaľ nie je trestné, kým sa nedostanú do nejakých tak problémov? Táto organizácia nie je registrovaná, to znamená, existuje ako nejaké dobrovoľné združenie. Ja predpokladám, že slovenské príslušné orgány sledujú jej činnosť. Oni tvrdia, že oni trénujú v lesoch zbraniami v podstate expanznými, alebo teda nie nefunkčnými zbraniami, ale podľa toho, čo momentálne vieme, ten tréning je naozaj s využitím tých metód, ktoré sa používajú v teda nielen na tréningu, ale v podstate bojových metód. No a vlastne slovenskí branci už niekoľkokrát verejne sa prezentovali na uliciach slovenských miest. Naposledy, ak sa nemýlim, to bolo v Trnave. Hej, čiže majú uniformu. V Trnave. Ja by som naozaj nepodceňoval v podstate riziko toho, že ľudia, ktorí sa hlásia k takýmto myšlienkam, prevádzkujú v odzovkách vojenský tréning a skúsenosti sú také, že ľudia, ktorí sa zapájajú do podobných aktivít, majú často problém vo vzťahoch s ľuďmi s inými názormi, patriacimi proste do iných etnických skupín, náboženských skupín, takže riziko, už čiste teda, ak by sme teraz nehovorili o nejakej vonkajšej hrozbe, ale riziko pre vnútornú bezpečnosť a pre spolunažovanie ľudí z rôznych sociálnych etnických skupín, tak predstavuje podľa mňa reálne riziko. Čiže malo by to byť nejako postihované alebo zakazované alebo niečo, ak je to riziko? Tak po tej právnej stránke opakujem, že toto je niečo, čo momentálne nemôže byť zakazané, keďže formálne neexistuje. To nie je registrované, to nie je registrované združenie, to znamená, to je... Ale predsa len by som im povedala, nechcem to zhadzovať, ale by som im povedala, že my tu nie sme vo vojne. Nie sme tu vo vojne a to isté, iba pripomínam, že si mysleli aj občania susednej Ukrajiny, sa ukázalo, že najprv sa objavili zelení mužičkovia a potom prišli aj okupanti zo susedného štátu. Uh-huh. Takže ja teda verím tomu, že slovenské orgány príslušné sledujú, čo sa odohráva. Slovenskí branci nie je neznámy pojem, však veľa článkov o slovenských brancov bolo publikovaných v minulých rokoch a mesiacoch, takže uvidíme, ako Slovenská republika ako demokratický právny štát bude postupovať v prípade, ak sa objavia naozaj skutočnosti, ktoré už budú nasvedčovať, že činnosť tejto skupiny predstavuje riziko pre občianske spolunažovanie. A to, že oni sa jednoznačne stavia za, povedzme, záujmy krajiny, ktorá v súčasnosti sa profiluje ako náš nepriateľ, tak my sme definovaní, Západ je definovaný v ruských rôznych koncepciách bezpečnostných, zahranično-politických, obranných ako nepriateľ. No a teda spochybňujú svojimi postojmi, spochybňujú našu príslušnosť k západnému proste, spoločenstvu západných krajín. No tak toto je samozrejme na debatu už aj som povedal, s tým vonkajším nejakým aspektom, ale dôležité je to, nakoľko to, čo sa odohráva, povedzme, tu vnútri, nakoľko to vytvára nejakú nejaké nebezpečenstvo pre spolužitie občanov tu na Slovensku. A takáto podobná situácia s týmito polovojenskými jednotkami je aj inde? Spomínali ste Maďarsko? Áno, v Maďarsku, vieme, že v Maďarsku Jobbik pred niekoľkými rokmi vytvoril maďarskú gardu. Teda a napriek tomu, že vieme, že situácia vtedy v Maďarsku bola dosť komplikovaná, maďarský nacionalizmus je asi osobitný problém, ale predsa len vtedy Fidesz, či už môžeme teraz o Fideszovi čo, si myslieť čokoľvek, že konkuruje povedzme ešte radikálnejšiemu Jobbiku v snahe získať voličov, že preberá niektoré vzory, ktoré Jobbik v podstate používa, že berie im voličov a tak ďalej, ale vtedy Orbánova vláda naozaj zasiahla tak, že maďarská garda bola zakázaná. Čiže táto organizácia
neexistuje, ale sú tam aktivity, ako som už spomínal, Maďarský národný front, sú to ilegálne skupiny, keď sa odohrala táto tragická udalosť, tak novinári v tej dedine, v ktorej sa to stalo, sa pýtali tých ľudí vlastne na človeka, ktorý to spáchal, a tvrdili, že to bol taký celkom milý starší občan, ktorý síce mal kritické názory na Západ, nemal rád Rómov a Židov, ale v podstate neškodný. To spolunažovanie bolo bez problémov. Potom sa ukázalo, že bol súčasťou proste polovojenskej ozbrojenej skupiny, ktorá napokon spôsobila smrť policajta. Hrozné. Ako je to v Rakúsku? No, v Rakúsku tak situácia tam je iná. Tam skôr takéto proruské aktivity sa realizujú na, povedal by som, tak na prelinaní niektorých aktivít takého typu občanských iniciatív, tzv. Identitárne hnutie a činnosti ľudí blízkych strane slobodných. To znamená, tam proste tieto aktivity nemajú podobu nejakých polovojenských, priamo výraz, teda otvorenie takých polovojenských ozbrojených skupín. Ale je tam snaha posilniť ten proruský diskurs vo vnútornej politike a aj naši teda rakúski partneri v tomto projekte zaznamenávali aktivity, kde teda vplyv rôznych aktérov z Ruska, rôznych nadácií, fondov bol zameraný na proste posilnenie xenofóbnych trendov, protimigračných, na posilnenie tej zvláštnej akoby rakúskej identity, ktorá sa vyznačuje prevzatím niektorých historicky veľmi, by som povedal, nepríjemných vzorov xenofóbnych, nacionalistických. Takže aj Rakúsko nie je v tomto, by som povedal, úplne imunné. I keď rozmach, by som povedal, tých radikálnych skupín je tam v porovnaní, povedzme, s Maďarskom a Slovenskom menší než teda v týchto krajinách. No dobré, a čo z toho vyplýva? Máme sa báť? No, máme sa báť. Tak ja si myslím, že toto je otázka, ktorá je veľmi sugestívna. Predovšetkým ide o to, či Slovenská republika je naozaj demokratický právny štát a platia tu všetky zákony, pravidlá a týka sa to všetkých. Alebo máme tú situáciu, keď štát je neefektívny a nedokáže v úvodzovkách zjednať na pravu. To znamená, že nielen potrestať tých, ktorí šíria nenávisť, tých, ktorí chcú odstraňovať demokratický režim, ale zároveň nepripustiť to, aby monopol na násilie, monopol na použitie síly mal naozaj iba štát. Ak štát tento monopol prenecháva komukoľvek, no tak prvé, čo teda to môže spôsobiť, je to nebezpečenstvo pre určité skupiny občanov alebo obyvateľstva, ktoré aj za normálnych okolnostiach sú napríklad terčom nenávisti. Najmä teda národnostné menšiny alebo náboženské menšiny. Alebo ľudia jednoducho, ktorí sa angažujú v aktivitách, s ktorými zástupcovia nejakých radikálnych alebo extremistických skupín nie sú spokojní a jednoducho útočia na týchto ľudí. Hej. Potom ďalším takýmto, by som povedal, dôsledkom môže byť pokles autority štátu a rozpad, oslabenie a potom rozpad demokratických inštitúcií. A v minulosti teda ľudia, ktorí žili v krajinách, napríklad pred druhou svetovou vojnou v európskych krajinách, zaznamenávali takéto, najmä teda v Nemecku a samozrejme aj v Rakúsku, zaznamenávali takéto prejavy, keď štát, demokratický štát zlyhoval a extremistické skupiny nadobudali násilie a potom, čo teda, povedal by som, že totalitné strany získavali podporu vo verejnosti, aj nemuseli mať väčšinou podporu, ale dokázali potom aj s pomocou takýchto radikálnych úderok tú moc skoncentrovať, v podstate prevzať, skoncentrovať a nastoliť tvrdý diktatorský režim. Tak nepredpokladám, že sme momentálne v takejto situácii. My sme členské krajiny Európskej únie, naozaj tá demokracia tu je možno nie v perfektnom stave, ale predsa len tým, že sme vstúpili do Európskej únie, tak bola uznaná za konsolidovanú. Ale v poslednom období
Vieme, že sa posilňujú rôzne extrémistické, nacionalistické, populistické politické síly. Samozrejme, ja nechcem teraz to všetko takýmsi spôsobom dávať do jednej kopy, pretože nie každý populista je extrémista a nie sú takí extrémisti všetci, ktorí používajú populistické metódy. Populizmus je sprevodná, by som povedal, črta demokracie, demokratickej politiky, ale to, že proste dochádza k spochybneniu demokratických pravidel, demokratických hodnot a najmä, a tu musím podotknúť, a toto bola aj téma, taká nejaká taká preriezová téma tejto štúdie, dochádza k vonkajším vplyvom pôsobiacim práve týmto smerom. To znamená, ak už nie priamo odstranenie, tak minimálne oslabenie liberálnej demokracie. Ak zrovna nie vystúpenie Slovenska zo Západnej aliance, hoci tie snahy sú, veď rozbehli ľudia patriaci do tohto názorového trendu akcie petičné na vystúpenie z NATO Európskej únie, ak teda nie... S Janom Čarnogórskym na čele. No tak nie len on, aj teda vieme, že je Kotlebová strana, aj dokonca mesačník Zem a vek, tu no, normálne oni súťažia o to, že kto nazbiera, zatiaľ našťastie sa im to nepodarilo, nazbierať dostatok podpisov na vystúpenie z EU a z NATO, no ale ak teda už nie vystúpenie, tak aspoň oslabenie väzieb. Takže podľa môjho názoru ich hlavným cieľom je naozaj odpojiť Slovensko od Západu. Nemyslím si, že sa im to podarí, ale vieme, že proste aktivity podobného typu môžu spôsobovať problémy a napokon aj možno tí ľudia, ktorí z nevedomosti podobné aktivity podporujú, pripájajú sa alebo sympatizujú, napokon budú tou prvou, by som povedal, obeťou. Obeťou nie v podobe, by som povedal, tej najhoršej, ale obeťou v podobe proste tých, ktorí, tak povediac, na vlastnej koži pocítia zhoršenie ekonomiky v prípade, ak na Slovensku dojde k nejakej destabilizácii. To, čo sme všetci v podstate využívali a využívame, že Slovensko je v pomerne dobrej ekonomickej forme. Sú tu zahraničné investície, Slovensko je stále zaujímavé z hľadiska medzinárodnej spolupráce. Ľudia žijú pomerne komfortným životom pri všetkých tých problémoch, ktoré by som tu nechcel samozrejme zmenšovať, ale to všetko sa môže stať v prípade, ak sa začnú oslabovať základy demokratického režimu a nášho partnerstva so Západom, tak v priebehu krátkeho obdobia sa to môže zmeniť. Tak ako sa v priebehu, nie že krátkeho obdobia, ale tak povediac, jedným proste v priebehu niekoľkých dní sa zmenila situácia v Ukrajine a doteraz táto krajina, najmä teda tie východné časti, trpia z toho teda, že podobné aktivity podporené zvonku napokon zničili v podstate normálny život. Vy ste sa na tejto publikácii podielali nielen ako za Inštitút pre verejné otázky, ale aj ako spoluautor štúdie o Slovensku spolu s Radom Bránikom. Čo vás najviac prekvapilo? No, treba povedať, že my sme skúmali jednak takéto polovojenské skupiny, politické síly, ktoré používajú násilie, verbálne násilie predovšetkým, a majú problém, respektíve odporujú princípom liberálnej demokracie a zároveň aj také organizácie alebo také inštitúcie, ktoré sa pohybujú, povedal by som tak, napomedzi. Hej, nie nevyhnutne, neviem, poznačené nejakými rasistickými alebo radikálno-nacionalistickými predstavami, nielen také, ale organizácie, ktoré majú problém s našou zahraničnou politickou orientáciou a majú napríklad skúsenosti s pôsobením v obranných štruktúrach. Ľudia teda, ktorí sú členmi týchto organizácií, tak pre mňa osobne bolo, možno, že nebolo prekvapenie, ale nepredpokladal som, že situácia môže byť taká vážna, že sú to organizácie veteránov ozbrojených síl, ešte teda československých a potom slovenských, dve takéto organizácie, kde teda v poslednom čase došlo k radikalizácii postojov podľa môjho názoru nezlučiteľných s našou západnou orientáciou. To znamená, ľudia, ktorí sú vojenskí špecialisti, ktorí naozaj vedia, čo všetko obnáša pôsobenie v ozbrojených sílach, ktorí sú vo výslužbe a ktorí po roku 2014, najmä od roku 2015, sa aktivizovali
a teraz podnikajú aktivity zamerané na, povedal by som, oslabenie našich väzieb so Západom, s NATO, na škandalizáciu tých ľudí, ktorí tieto väzby naopak sa snažia upevniť, posilniť. Verejne sa prezentujú ako odporcovia našej zahraničnej politickej orientácie a podporovatelia Ruska. Tak toto, priznám sa, že možno nebol som prekvapený, ale celkovo, pretože títo, na svoju mladosť, ale to, no, komunistickú. To, že, hej, že dokázali sa tak aktivizovať, tak toto pre mňa naozaj bolo prekvapenie. Ja vám ďakujem, pán Mesežníkov, že ste prišli, že ste nám tak veľmi zaujímavo rozprávali o tejto štúdii. Dúfam, že prídete aj na budúce. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem, milí priatelia, že ste boli s nami.